Nadšenci starých automobilov sa stretli už na 6. zjazde veteránov na Košiarnom Briežku. Zjazd veteránov organizuje Smižiansky veterán klub. Sledujete, že vám stúpajú záujemcovia? Zväčšuje sa zjazd? Áno, sa sledujeme a preto to robíme, bo máme čoraz, napríklad toho roku je o 30 aut viac, jak minulého roku boli. Najstaršie je tu, myslím, že zatiaľ čo vidím, Aro, aj tá sanitka požiarnická tu. Máme tu kamarátov Rožňava, jak sa povie Gelnica, Košice, z Banskej Bystrici máme tu aj chlapcov. Takže z námestova sú tu dosť, prišli nás podporiť ako viac okresov. Jazda veteránov začala na Košiarnom Briežku, pokračovala cez Smižany do Spišskej Novej Vsi a ďalej cez Kurimany do Levoče a späť. Je to Aero 500, rok výroby 1929. Vyrábali to jasne pred vojnou v Prahe. Ja som sa kedysi veľmi dávno, ešte jak malý chlapec, zamiloval tie malé aerovky. No a pri prvej príležitosti, ktorá sa mi naskytla, v 73. roku som si ju kúpil. Odvtedy na tom pracujem a proste rozoberám, skladám. Je to taká hračka. Najdôležitejšie je, že by sa na tom jazdilo. Proste nemôže to stať, takže to odstavíte na 10 rokov a potom sadnete do toho a chcete s tým niekam ísť. Pôvodne, keď to bolo vyrobené, tak to malo maximálku 65 km za hodinu. Ja teraz s tým chodím tak maximálne tých 50 km. Autíčko je to Fiat 126 bis. To je podobné, jak vzduchom chladený, ale ten je boxer motor, dvojvalec, 704 obsah. A z akého je roku? 88. Bol v Stodole, som sa pustil do neho. Robil som ho 2,5 roka asi. Narazili sme aj na talianske Maserati. Biturbo, to znamená, že má 2 turba, na každú stranu jedno. 18 ventil, 3 ventile na valec. Karburátor Weber 1. A z akého je roku? To je ročník 84. No tak najrýchlejšie na týchto zrazoch moc nemôžeme chodiť, ale má to vyše 200 km rýchlosť. A má to ako zrýchlenie veľké, len potrebuje priestor. Perfektne, super, sa mi páči aj veterány. Máš rada ptička? Chcel by si mať raz tiež takého veterána? Určite.